Nová rodina od Samsungu s menom S8 nechala na seba trošku čakať, no teraz je už tu aj s mnohými inováciami. V rodine sú dvaja súrodenci, S8 s 5,8 palcovým displejom a S8 Plus s displejom 6,2 palca. Quad HD displej v oboch prípadoch pokrýva takmer celú prednú stranu zariadení. Asi najviac sa však čakalo na to, čo sa objaví nad displejom a tiež na zadnej strane. Predná selfie kamera má teda 8 megapixelov a veľkosť pixelu 1,22 mikrometra, čím si pomôže v slabšom osvetlení. Šošovka je zároveň dostatočne široká s 80-stupňovým uhlom a svetelnosťou f1,7. Zadná kamera má výbavu vyššiu, takmer polpalcový snímací čip s veľkosťou bodu až 1,4 mikrometra. Megapixely sa zvýšili na 12, no clonové číslo šošovky zostáva na úrovni f1,7. Kamera sníma aj 4K videá pri 30 snímkach za sekundu a zároveň pri nahrávaní UHD videa dokáže ešte zaznamenávať 9-megapixelové fotografie, čo je viac ako dosť, keďže na známy formát fotiek 9x13 stačia už necelé 3 megapixely. Zároveň je tu aj slow motion video s až 240 snímkami za sekundu pri rozlíšení 720p. Videu a najmä fotografiám prichádza pomôcť do tandemu aj technológia Dual Pixel. Zadná kamera má teda poriadne rýchle zaostrovanie, čím sa veľmi výrazne zvyšuje šanca zachytiť snímku takmer vždy ostrú. Ak sa ešte vrátime k šošovke, vývojári ju doslova zapustili do úrovne povrchu zadnej strany a tak nič netrčí. Kamera má pritom automatický režim, ale aj manuálny, označený Pro. Práve tam sa dajú nastaviť mnohé parametre fotenia, tak ako pri veľkých zrkadlovkách. Inteligentný softvér mobilu priniesol zasa možnosť upraviť si fotografiu pomocou množstva filtrov, ale meniť sa dá aj hĺbka ostrosti fotografie, a to aj po odfotení. Softvérovo si telefóny prinášajú aj nové nástroje, ktorými sa napríklad pomocou pohybu prsta po displeji mení zadná kamera za prednú a naopak, alebo sa zoomuje. Toľko teda zatiaľ rodina S8 a jej kamery. Samozrejme, inovácií je oveľa viac, ale o nich až na budúce.